jedna z väčšina, ktorí sa tešia na to. Takže, aby sme sa predstavili, my sme múzeum na kolesách a chodíme takto po školách, základných školách a snažíme sa trošku sprostredkovať históriu druhej svetovej vojny vám, žiakom základných škôl. Ale zaoberáme sa viac menej životom vojaka, nezaoberáme sa nejakými politickými názormi ani dátumami, čiže ničím takým ťažkým vás nebudeme zaťažovať. Skôr sa budeme zameriavať na to, ako ten vojak vyzeral, ako žil, ako sa správal a všelijaké pikošky z jeho života. Chcel by som vás upozorniť, dnešnú besedu budem fotiť a tie fotky sa už večer pravdepodobne budú na Facebooku, keď si zadáte do vyhľadávača Múzeum na kolesách, tak tam sa môžete potom nájsť. Ľudia nás lajkujte, komentujte, označte sa, budeme veľmi radi. A hlavne nás tam chváľte, lebo to máme najradšej. On the golf course and they drink their martinis dry and they all have pretty children and the children go to school and the children go to summer camp and then to the university where they are put in boxes and they come out all the same. Boys go into business and marry and raise a family. There's a pink one and